Prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska plánuje navštíviť Galantu. Navštíva hlavy štátu by sa mala uskutočniť v utorok 21. marca. Presný harmonogram kancelária prezidenta zatiaľ nezverejnila. Urobí tak zrejme až v pondelok. Plánovanú návštevu prezidenta nám potvrdilo aj tlačové oddelenie hlavy štátu s tým, že program sa môže ešte zmeniť. Stalo sa tak aj v prípade Roberta Fica, ktorý mal do nášho regiónu zavítať začiatkom februára. Naposledy Andrej Kiska navštívil Galantu v roku 2014. So svojím kolegom, prezidentom Maďarskej republiky, upevňoval vzájomné slovensko-maďarské vzťahy na gymnáziu Janka Matušku. Ich príchod vtedy potešil najmä študentov. Máte fotku s prezidentom niektorá z vás? Nie, máme. A nestihli ste, alebo ste nechceli? Nestihli sme. Takže sklamané, alebo ste radi, že ste videli prezidenta? Sme radi.